Viete, čo mne je z tohto najsmutnejšie, že čo mi tak pripadá, že sa to prenáša do dnešnej doby, že niektoré mamičky už im podľa mňa z toho materstva trošku, no, nechcem to rozoberať veľmi detailne. Ja som priniesla svojej kamarátke staré videokazety a im hovorím, dám ti aj prehrávať, že mám ešte ten klasický, kde som ja mala nahrané pre svoju dcéru Tom a Jerry, Vlk a zajac, tieto klasické staré, mnou veľmi milované rozprávky. Vlk a zajac, to bola moja topka. A ona mi to vrátila. Úplne otvorene mi povedala, vieš čo, toto ja nebudem púšťať svojmu Petríkovi, lebo to je plné násilia, záludnosti, klamstiev, surovosti. On má zvieratka rád a teraz zistí, že ten kocúr tu myš proste... A myslela to úplne vážne. Ja som si najprv myslela, že žartuje a ona to myslela úplne vážne, no, a vrátila mi to. Ani červenú čiapočku. Nič. Ale žiadnu rozprávku, že keď si predstaví, že Janka a Marienku, tá baba v tej perníko chytí a hodí do pece, ju pečie. A prštek skúšať a také... Alebo lokti brada horúcu kašu mu vykydol na pupok a zjedol. No to tie rozprávky sú... To sú horory. Ježiš, to vidíš. To sú ako deti, ale čítali. Aj Hitchcock by závidel. Sa čuduješ potom, že aký sme? Ale no. Eňa chudiatko má tiež takú skúsenosť z detstva, keď pozerala Vinetu a stará mama jej to zakázala a keď to vypla a potom stará mama bola v záhrade a vrátila sa, Eňa znova pozerala Vinetu a tak ju vydedila. Vydedila, nedala mi výbavu. Že najpoetickejšia je, ako išlo vajce na vandrovku. Napríklad. To ti nemôže uškodiť. No, ale nie, ale už keby aspoň vajce jedno, samé vajce, to je hrozné. To je zase smutné. No, smutné, nie? No. Tak, lebo to je smutná rozprávka. To je balada. Tak tam musela tam stretnúť, ja neviem, druhé vajce na tej vandrovke. Janko Hraškove, to je zase postihnuté dieťa, však on je malý, on nenarastie. To je hrozné, inak príliš všetky. Príliš malý, tieto... teda, by som povedal. To, no, no pomehet.